Ja už asi pôjdem. Počkaj, prezlečím sa a pôjdeme spolu. Vy ste tu? Všade som vás hľadala. Emir, novinári sa ťa chcú opýtať pár vecí. Čakajú na teba. No tak tam choď. Potrvá to krátko. Poď aj ty. Teraz je tam určite veľa novinárov. Ďalší škandál by som neprežila. Emir, no tak čakajú ťa. Nebuď neslušný. Ospravedlň nás. Čo sa stalo? Tvoj život je taký odlišný. Niekedy som vzdialená tvojmu životu. Veľmi vzdialená. Si vzdialená môjmu životu. Ty ma nevidíš, Feriha. Môj život si ty. Ty to nevidíš. Možno sa tak cítim preto, lebo vidím to, čo ty nevidíš. Ja vidím teba, Feriha. Reflektory. Blesky z foťákov. Nič nie je také cenné ako ty. Nič nie je dôležitejšie než ty. Chcem, aby sa to nikdy neskončilo. Pre mňa sa to neskončilo nikdy. Ani neskončí. Ty pre mňa nikdy neskončíš.